Tento nádherný valach v type slovenského pokorníka je s Marošom už 3. rok. Je to vystúpenia, ktoré môžete sledovať aj tu na ranči Breziny v Pavlovciach. Sú pre Maroša a jeho život, ktorý súvislí úzko s koňmi, typické. Maroš predvádza vzťah človeka a koňa, nie na základe jeho obmedzenia, ale práve naopak využíva fundament koní a dôveru koňa v jazdca, alebo teda v majiteľa. S týmto valachom majú výborný vzťah, majú medzi sebou dôveru, čo potvrdí nakoniec aj vystúpenie, ktoré môžete sledovať. Že